Toto je veta, ktorú počúvam od svojich klientiek tak často, až mám pocit, že ju nosíme v sebe celé generácie. Možno si ju nikdy nevyslovila nahlas, ale cítiš ju. Nie si dosť pekná, dosť múdra, dosť odvážna, dosť tenká, dosť spokojná, proste nie si dosť. Vieš čo? Táto veta ti nepatrí. Nie je to tvoja pravda, je to hlas, ktorý si niekedy dávno prijala ako svoj. Možno v detstve, možno od mamy, možno od niekoho, kto sám neveril v svoju hodnotu. Spomínam si na jednu ženu. Sedela oproti mne, silná, úspešná, múdra a predsa zo seba ticho vypustila tú vetu. Ako by za ňu sa hanbila. Nie som dosť dobrá. Nosila to v sebe celé roky ako tichý tieň, ako smútok, ktorý nedokázala pomenovať. Až kým si nepoložila ruku na srdce a nespýtala sa. Prečo si to vlastne hovorím? Kto mi to povedal? Prečo tomu stále verím? A možno práve dnes si na tom mieste ty. Nie preto, že si sa zmenila, ale preto, že si sa začala vidieť. Nie očami sveta, ale očami lásky, prijatia, pravdy. Si dosť. Aj s pochybnosťami, aj s chybami, aj s nedokonalosťami. Si viac než dosť, lebo existuješ. Slboka sa nadýchni, polož si ruku na srdce a povedz si so mnou. Som dosť aj teraz, aj takáto. A ak potrebuješ niekoho, kto ťa týmto procesom prevedie, rada ti venujem 30 minút len pre teba.